Zoznámte sa s naším produktom, ktorý miluje vaše čreva, čiže prebiotický vlákninový nápoj. Kto by ho mal používať, ako môže pomôcť a prečo je produkt výnimočný, sa dozviete práve v tomto videu. Produkt je určený pre dospelých od 18 rokov a je užitočný najmä pre ľudí, ktorí majú nízky príjem vlákniny. Môžete začať s jednou porciou denne a potom postupne po niekoľkých týždňoch zvýšiť až na 2 porcie denne. Jedna porcia obsahuje 5 gramov, čo je približne 1,5 čajovej lyžičky, ktorú buď zmiešate s 250 ml čistej vody, alebo jednoducho pridáte do svojho jedla a zjete. Aké sú výhody užívania? Nápoj s prebiotickou vlákninou pomáha doplniť váš denný príjem vlákniny a podporuje vašu celkovú pohodu. Vo všeobecnosti vláknina pomáha pri pohybe čriev, takisto zabraňuje zápche, znižuje hladinu cholesterolu a zlepšuje vstrebávanie minerálov. Špecifická potravinová vláknina alebo prebiotická vláknina slúži ako potrava pre dobré črevné baktérie, ktoré potrebuje náš črevný mikrobióm, kde sa nachádza až 70% imunitného systému. Čím je produkt unikátny? Nápoj s prebiotickou vlákninou obsahuje dve z najviac preštudovaných prebiotických vláknín, a to je inulín a fruktooligosacharidy. Poskytuje zároveň vlákninu zo 6 prírodných rastlinných zdrojov, ako je čakanka, cukrová repa, špenát, zelená paprika, brokolica a keľ. S hrdosťou môžeme povedať, že produkt je vyrobený z prírodných surovín, neobsahuje žiadne umelé sladidlá, farbiva, príchute ani konzervačné látky. S týmto produktom si jednoducho zvýšite svoj denný príjem vlákniny a podporíte svoje zdravie.